Nazdar. Neviem, koľko mám momentálne, aké hodnoty, ale posledne, no to bolo veľmi dávno, kedy som si to dával merať, a to bolo ešte, hádam, 10 rokov dozadu, keď som robil posledné také väčšie kúry, a to bolo okolo 20. Takže teraz absolútne netuším, neriešim to, mám stravu totálne freestyle, tréning zanedbávam, a to dosť, a venujem sa rodine a tak. Jednoducho neriešim takéto veci momentálne. Ale vzhľadom k tomu, že akože držím celkom dobrú úroveň svalstva, aj napriek tomu, že všetko zanedbávam, samozrejme mám málo kil, ale aj napriek tomu to nie je také zlé, ako by to mohlo byť, ak by som mal nízke hodnoty testiaku. Takže zatiaľ to riešiť nepotrebujem. Ak by som na sebe pociťoval alebo videl, že strácam veľa svalov, alebo jednoducho som nejaký viac mastný, tak jednoducho by som to asi riešil, dal by som si to zmerať a možno by som to nejak riešil, ale zatiaľ akože nepociťujem, že by som mal nejaké nízke hladiny, alebo aby som na tom bol nejako fakt zle.